Ministerstvo školstva zavádza vynovený štátny vzdelávací program, na ktorý školy už prechádzajú. Učiteľom poskytuje veľký priestor, ako budú pracovať s deťmi. A to je dobré. Nemajú však k dispozícii dostatok efektívnych materiálov, z ktorých by mohli učiť. Dnešné učebnice sú síce krásne po vizuálnej stránke, ale podľa nášho názoru príliš komplikované. Napríklad, ak sa pozrieme na stránky v súčasnosti používaných šlabikárov, hneď na prvý pohľad je jasné, že je tam toho príliš veľa. Autorom sa určite nedá uprieť snaha urobiť to zaujímavým a naučiť čo najviac vecí. Keď si to trochu zanalyzujeme, tak na tejto dvojstránke sú okrem informácií pre dieťa aj informácie pre učiteľa. Dieťa je žiak, učiteľ je učiteľ. Ďalej sú tam písmená a číslice, ktoré sa deti ešte neučili. Opäť vec, ktorá môže spôsobiť zaseknutie žiaka a stratu jeho pozornosti. Takto môžeme pokračovať.